Prajem vám pekný jarný deň a pohodu pri sledovaní relácie Reportáž. Obrázky ako z rozprávky. Také sú diela Pavla Cicku a Pavla Hajka, insitných maliarov zo svetoznámej galérie naivného umenia v srbskej Kovačici. Od piatku 11. marca si ich môžete pozrieť pri Prievidzkom Artpointe. 590 kilometrov od Prievidze po prechode dvoch štátnych hraníc sa môžete ocitnúť na mieste, ktoré sa stalo inšpiráciou pre tieto čarovné obrázky. A hoci má mestečko Kovačica len približne 7000 obyvateľov, je známe na celom svete. Myslím, že je slovačko naivné slikárstvo. Slovenské insitné umenie z Kovačice a zo Srbska je istým spôsobom aj veľvyslancom našej krajiny a našich národov vo svete. To je to, čo je svetoznáme a čo nás predstavuje najlepším možným spôsobom. Som u najboljem svetlu. Ani jeden z vystavujúcich umelcov výtvarné umenie neštudoval. Pavel Cicka k maľovaniu inklinoval už ako žiak základnej školy, keď ilustroval školský časopis. Pavel Hajko hovorí, že maľovať začal náhodou. Kamarát on maľoval, sme spolu robili. On už maľoval, uravi, paľovať, poď aj ty maľovať. Ja mu uravím, ja neviem maľovať. V škole som prvo nechcel maľovať. Učiteľka čo hovorila, ja som celé druhé maľoval. Tak, ale na druhý deň potom sme odišli do Bleradu, kúpili farby, aj všetko, čo bolo potrebné. Platnosť, to som máme z priesipa ukradov. Také boli počiatky prvo. Pavel Cicka maľuje najmä kovačický chotár, polia, ročné obdobia a svojrázne postavičky hudcov i spevákov. Keď vyjdete do polia a vidíte, aj včera sme sa tu narozprávali, že prečo sú znázornené len strechy na domách. No tak, lebo keď pozriete zvonku do dediny, tak nevidíte nič iné, len samé strechy. Dobre, teraz, keď je obilie pozberané, ale väčšia časť roka je toho obilia po poli, takže len sa začervenejú strechy, nič iné sa nevidí. Aj kde tu je nejaký strom vyčnieva, ináč. A inšpirácia je priame z toho prostredia, ktoré je, tak povedať, teplé. Neviem, kto bol v Kovačici, tak pocítil, ako je tam, ako sa tam žije. Kovačica je môj srbský domov. Ale nie je to srbský, je to slovenský, lebo je to Slovensko v Srbsku. Ale cítim tam úžasný pokoj a stretám tam samých skvelých, úžasných, pohostinných ľudí, ktorých som si zamiloval a preto keby som mal byť niekedy v Srbsku a nešiel do Kovačice, tak by mi to bolo veľmi ľúto. Pán farár Havrila robí pre kovačické deti už niekoľko rokov dva projekty. V zime im nosia vianočné balíčky a v lete pre ne pripravujú slovensko-srbské tábory. Obrazy Pavla Hajka medzi kovačickými majstrami štetca ľahko spoznáte. Jednoducho hľadajte kohúta. Kohút je symbol plodnosti, symbol mužnosti. Moje ako strážnik vo dvore. Vo dvore musí byť len jeden kohút a musí mať veľa sliepkov. On predlžuje ten život. Lebo vieme, že sliepka by zniesla vajce, ale z toho by sa nevylialo kuriatko. A kohút musí spraviť svoju robotu, aby predlžil život. Dva z novších hajkových obrazov sú však iné už na prvý pohľad. Ich farby sú temnejšie a kompozícia fantastickejšia. Ak chceme ísť napred, sa myslím aj zmeniť. No tak aj ja každých 5 rokov niečo vymyslím, zmením. No tak aj toto som začal kresliť. To je ako život z tej druhej strany života. Čo nás tam čaká, kde budeme a tak. Slováci, prevažne evanjelici, prišli do Vojvodiny v 18. storočí. 200. výročie ich príchodu do Kovačice znázorňuje obraz v Kovačickej galérii. Je na ňom presne 200 postáv. Svoju pravlasť nosia vo svojich srdciach aj ich potomkovia. Viete, odkiaľ prišli vaši do Kovačice? Mám informáciu, že je to z Ači, kde som aj bol, aj kde je najviac rodine Cickovej, to je pri Budapešti mesto. No, znamená, že oni už sa odsťahovali zo Slovenska a niektorí predĺžili tú cestu na Dolnú Zem, do Srbska,
kde sa aj nasťahovali. Niektorí zostali v Maďarsku a niektorí žijú ešte dodnes tu na. Naši predkovia z Lúčenca, dedina Vidina. Raz keď sme prechádzali cez Vidinu, tak tam pekne písalo stavebníctvo Hajko. Tak hádam, voľaký predok ešte zostal, tak z Vidine sme. Chodíte rád na Slovensko? Rád, lenže žena už hovorí, že už bolo dosť. Lebo každý mesiac sme tu, hádam. A na veky 5 dní, lebo koľko. Možno to je veľa, ale nám je to málo. Rodný kraj mi je tam, ale vždycky, keď prídem sem, tak niečo ma láka na Slovensko. Priame som pred chvíľou rozprával, že od možno 10 rokov sem dochádzam a vždy mám nejaký pocit, že je tu moja nejaká vlasť alebo korene, že sa tu nejaké city jesto zostali. V okrese Kovačica sú Slováci najpočetnejšou národnostnou menšinou. Žije ich tam viac než 41%. U autonómnej pokrajine Vojvodiny živí niekde 29 nacionálnych zajednic. Keď si zoberieme Vojvodinu ako takú, je to autonómna oblasť, ktorá žije, myslím, 29 národnostných spoločenstiev, komunít. Všetkým sa tešíme a so všetkými dobre vychádzame. Ale samozrejme nie za to, že sa momentálne nachádzam na pôde Slovenska, ale chcem povedať toľko, že aj spomedzi nich musím vyzdvihnúť slovenskú národnostnú komunitu, ktorá žije v Srbsku ako krajine lojálnu voči krajine, v ktorej žije a pritom nezabúda ani krajinu svojich predkov. My sme, tak povedať, Európa v malom, je tam Rumúnov, je tam Maďarov, je tam Rusínov, Srbov, Macedóncov, máme rôzne národnosti, ale je to v tej tolerancii, že tolerišeme aj jedni druhých. Napríklad, keď máme nejaké manifestácie, kde sú súbory, to je vynikajúce si pozrieť, keď napríklad 10 súborov vystupuje a každý je v inom kroji, inakšie sa spieva. Myslím, to je čaro toho všetkého. A to je to, čo robí z Kovačice miesto, ktoré, ak ho navštívite, zostane už navždy vo vašom srdci. Veľká noc nám už klope na dvere. Ak ste sa ešte nerozhodli, čo na sviatočné dni upečiete, pozrite si náš pondelkový región. Nájdete v ňom recept na typickú veľkonočnú pasku.